Maťo, prečíkaj ideš, nie? Hej. Prečíkaj ideš, že ty? Hej. No. Paráda. Teraz to bolo... Podľa mňa určite sme lepšie ako hentá druhá skupina. Tam môžete hrať. Hop! Hop, bojuj! Oval, technický stav. Dopredu, do boku, dozadu a tak. Na pár detailov, super. Na konci je chopotnom zásobníku. Simuluj to, ale inak dobre. Technicky fajn. Len detaily už potom, prst na spúšti, prechod, ale inak výborne. Hop!